Čaute gitaroví fanatici. Dneska tu mám pre vás novú rubriku s názvom No nekúp to. Keďže ja občas tiež brúzdam po internetových bazároch a Facebooku Marketplace a hľadám nejaké zaujímavé inzerátiky, nejakú gitarku alebo niečo, čo by som mohol kúpiť, otestovať, vyskúšať. Samozrejme, každý to tak asi robí z vás. Však to vieme. Tak občas nájdem také zaujímavé raritné inzerátiky. No a dneska som našiel 3 také zaujímavé, ktoré patria do tejto rubriky No nekúp to. Takže prvé, hľadal som konkrétne nejaké Fender gitary, že či nejaká zaujímavá sa tu nenájde. Takže ako vidíme, toto ma celkom zaujalo, že USA 160 €. Nejaký Fender nápis tam vidím, takže pozrieme sa na to bližšie. Takže čo tu máme? USA 160 €, pozrieme si, čo píše predávajúci. Predám gitaru Fender USA, je troch viac ocúchaná. Cena je 160 € plus dohoda, takže dala by sa nejaká zľavička na 150, ne? Americká Fender za 100 je super, no nekúp to. Ďalej tu má napísané, prosím, iba vážny záujem, iba osobný odber. No do Svidníku mi tu je ďaleko. Takže pozrieme sa na tú gitaru. Samozrejme fotky úplne v top kvalite. Teda fotka, táto konkrétne. Vidíme na tej gitare úplne, že všetko. Asi je to tá USA, jak píše. Pozrieme sa na hlavu. Máme tu hlavu. No paráda. Toto vyzerá ako nejaká nálepka. Nejaká zodretá, zošúchaná. Takže určite to je, ako píše, že Fender USA, no za 160 €, no nekúp to. Takže zošúchanú nálepku za 160 €. Dobre, OK. Tak, pozrieme sa na ďalší inzerát. Ďalší inzerát tu máme Fender za 350 €, čo už sa tak blíži, ale síce aj tie mexické sú drahšie, raz toľko asi. Ale možno, že niekto má aj šťastie a kúpi lacnejšie. Ale pozrieme sa, čo dotyčný píše, aký obsiahle veci nám tu opíše o tej gitare. Takže predám, na cene sa dá dohodnúť. Takže to je veľmi obsiahlý opis tej gitary. Vidíme, že červená, vidíme tu nejaký pliešok fendrácky. Asi. Zaujímavé to vyzerá ten matník zozadu. To je nejaká úprava, custom shop, alebo čo to je, neviem. Mechaniky sú zlaté. Máme tu singláče. Dobre. Pozrieme ďalej. Zaujímavý matník, taká zaujímavá úprava. Ani netuším, ako sa to volá. Ja sa v tom až tak nevyznám, pravdu vám poviem. Ale ako pár gitar som už videl určite. Ale neviem, aká to je úprava. Keď viete, píšte pod video, ale vidím, že aj Arnold mi tu niečo vypráva, ale neviem, čo mi chce povedať. Ja už viem, že no nekúp to. OK. Za 350, super, ne? No, tak sa pozrieme na tú hlavu. Takže, jak vidíte, na tej hlave je nápis Fender, ale nevidím tu nič viac. Sériové číslo tu nevidíme. Ani v texte sa to nedozvieme, lebo je tak obsiahlý, úplne, že vymakane napísaný text toho inzerátu, že chlapík to chce predať a napíše tam vlastne nič. OK, takže vlastne z tohto sa nedozvieme nič, ale čo je úplne zaujímavé na tejto gitare, je, že pozrite sa, ako sú navinuté struny. Ešte ste si to nevšimli? Opačne sú navinuté struny. Aha, opačne. Takže mi povedzte, že keď opačne navinete struny, či to má nejaký význam, či ten zvuk je lepší, alebo nejaký iný. Možno, že sa mýlim, možno, že som blbý a možno, že na tom niečo bude, ale napíšte mi kľudne pod video, aby som pre info, lebo ako v tomto sa až tak nevyznam. Takže za 350 Fender, no nekúp to. No a tretí inzerát, čo som našiel dneska, je ďalšia Fendera. Super fotka, samozrejme. Za 300 €. Počkajte, ešte tu vyrovujem. Fender 300 €.
To je tiež ako zaujímavá cena. Takže píše tu, že použité ako nové. Dobre. Predám Fender gitaru, super dohmat, pekný stav, žiadna Čína ani Indonézia. OK, takže keď to nie je Čína ani Indonézia, tak čo to bude? Čítame ďalej. Neskúmal som pôvod, využitá iba v štúdiu, možná dobierka alebo osobne. Takže vlastne nie je to Čína ani Indonézia, tvrdí, ale pritom neskúmal pôvod tej gitary. Takže vlastne môžeme tomu veriť, čo nám napísal. Určite to nie je Čína ani Indonézia. Takže buď to bude Mexiko, Japonsko, USA, alebo dajme tomu nejaká Korea. No, takže môžeme si vybrať. Lebo Čína a Indonézia to určite nebude. OK. Pozrieme sa ďalej na tú gitarku. No, tam neviem, či to nie je nejaké zošúchané, alebo čo. Nevidím tam dobre. Samozrejme, tie fotky sú kvalitné. No a máme tu samotný teda matník aj s hlavou. Zaujímavé také nejaké prevedenie custom shopácké. Alebo aké to je, tiež mi povedzte, lebo v tomto sa nevyznám. Je tam nejaký Fender, je tam niečo, ale samozrejme nevidíme seriál, nevieme čo to je. Není tam ani napísané, alebo obvykle tu bude napísané, že USA, alebo Mexiko, alebo niečo, ale pán píše, že není to ani Čína, ani Indonézia, takže určite to niečo tam bude, ale nevidíme to, lebo to z tej fotky není vidieť. No a pozrieme sa, ešte tu má jednu fotku zo zadu. A tam vyzerajú, že nejaké fenderacké mechaniky sú to, nevidím na to tiež, je to ako super odfotené, úplne kvalitne. Takže no nekúp to, Fender za 300, super, a není z Číny ani z Indonézie, takže úplne že parádny inzerát. OK, tak to by bolo na dnes všetko z rubriky no nekúp to. A keď sa vám takéto videjka páčia, píšte mi dole, dajte mi odber, nejaký lajčík, nech sa poteším. A možno budem robiť tieto videjka pravidelne, ale je to celkom zaujímavé, čo poviete?